roku 1985 sme oslavovali 40. výročie oslobodenia Československa sovietskou armádou. V tom roku sa konala tiež 6. a zároveň posledná československá spartakiáda. Zamestnanci Žarnovickej preglejky, inžinier Daniel Krátky a Alexander Púpava prišli s návrhom usporiadať cyklistickú štafetu mieru z Dukly cez Žarnovicu do Prahy. Na štafete rekreační športovci podali úctyhodné výkony. Na trati 844 km dlhej bojovali nielen s hornatým terénom, ale aj s dažďom a vetrom. Predsavzatia, ktoré si dali, splnili. Navštívili pamätné miesta bojov v druhej svetovej vojne a do spartakiádnej Prahy priviezli zdravice, posolstvá a záväzky z podnikov a závodov patriacich pod generálne riaditeľstvo, drevárske a nábytkárske podniky, ako aj od obcí a miest bývalého okresu Žiar nad Hronom. Cyklistickú štafetu mieru z roku 1985 vám dnes priblížime prostredníctvom niektorých amatérskych filmových záberov. Štafety boli cyklisti, inžinier Daniel Krátky, Alexander Púpava, doktor Dušan Gréger, Igor Poprac, Dušan Turčan, Miloslav Zliechovec, organizačný pracovník Stanislav Beran, lekár doktor Jaroslav Šmundrk a vodič z prievodnej avie Jozef Maruška. Štart štafety bol na Dukle v sobotu 22. júna 1985 o 7:30 hodine. Trasa bola rozdelená do 6 etáp. Etapovými miestami boli kúpele Gánovce pri Poprade, Sliač, Mikulčin vrch, Bystřice nad Pernštejnem, Podebrady a Praha. Po polovici etáp mali cyklisti deň voľna. Účastníci štafety zavítali do drevokombinátu Polomka pri pamätníku Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici sa stretli so zástupcami Smrečiny Banská Bystrica. Ďalšie zastávky boli pri Bučine Zvolen, okresnom národnom výbore v Žiari nad Hronom, Žarnovickej preglejke, pri pamätníku na Brode a v Bánovciach nad Bebravou pri závode Bučina, súčasne aj s vedením závodu Mier. Záver štafety vyvrcholil triumfálnou jazdou naprieč Prahou za asistencie verejnej bezpečnosti, a to na ústredný výbor Československého zväzu telesnej výchovy a na Mierový výbor. Bolo to v piatok 28. júna 1985 o 10. hodine. Cyklisti so sprievodom si popoludní z hlavnej tribúny Strahovského štadióna pozreli ešte vystúpenia druhého zo štyroch spartakiádnych dní,
a po polnoci sa vrátili do Žarnovice. Cyklistickú štafetu mieru mohli absolvovať aj vďaka pomoci, ktorú poskytli najmä Prekléka Žarnovica, Mestský národný výbor Žarnovica, Automotoklub Zvezarmu Prekléka, Telovýchovná jednota Prekléka, Čedok Žiar nad Hronom a cyklistický oddiel Telovýchovnej jednoty Závod Slovenského národného povstania Žiar nad Hronom. Boom.